Dýchate smrad a znečistené ovzdušie v miestnosti? Tento smrad v interiéri môže spôsobovať vlhkosť, prach a starý nábytok. Týmto nepríjemnostiam viete účinne predchádzať s rekuperačnou jednotkou od spoločnosti Stiebel Eltron, ktorá je technologický líder v oblasti tepelných čerpadiel a rekuperačných jednotiek. Medzi hlavné výhody rekuperácie patria čistý a zdravý vzduch bez nežiaducej vlhkosti, alergénov, peľov, prachu, vyšší životný komfort, najmä pre alergikov a astmatikov. S možnosťou regulácie vlhkosti pomocou entalpického výmenníka. Môžem si nainštalovať rekuperáciu do bytu? Rekuperácia je vhodná do bytu i do domu. Táto jednotka sa zvyčajne inštaluje do steny bytového priestoru a slúži na riadené vetranie. Pri výbere a inštalácii rekuperačnej jednotky do bytu je dôležité zohľadniť veľkosť miestnosti a potrebnú kapacitu vzduchu. Preč s pelami, preč s vírusmi, preč s pelom. Zo zdravotného hľadiska je rekuperácia výborná vec. Dajte nám follow pre viac užitočných videí ohľadom zdravia a vášho interiéru.